Tak sme si vytvorili 8 tých klasterov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A teraz ukončíme tento rad týmto spôsobom. Nahodíme si, ohačkujeme si dve reťazkové očka. Jedno, druhé. A vpichneme do dvakrát nahodeného dlhého stĺpika hore. Pichneme a urobíme pevné oko. Tak máme ukončený tento rad. Ďalej budeme pokračovať krátkými stĺpikmi, ktoré uhačkujeme do tejto medzery. Jeden krátky stĺpik, druhý krátky stĺpik a opäť urobíme krátke stĺpiky do tejto medzery. Jeden, dva. Nahodíme si 3 reťazkové očka. 1, 2, 3. A stále pokračujeme v tejto medzere. Opäť urobíme 2 krátke stĺpiky. 1, 2.